Ahoj, vítej pri ďalšom videu, kde si povieme niečo o držiakoch našej planéty. Aspoň na mojom globuse to tak je, lebo teda dnes bude video o Arktíde a Antarktíde. Tak začneme Antarktídou. Antarktída je najjužnejší kontinent na Zemi, ktorý pokrýva približne 14,2 milióna štvorcových kilometrov. Je to piatý najväčší kontinent a je dvojnásobne väčší ako Austrália. To najchladnejšie, najsuchšie, najveternejšie a najvyššie miesto na Zemi. S teplotami až do minus 88 stupňov Celzia, ako už bolo povedané, je to najchladnejšie miesto na Zemi. Antarktický ľadový pokryv najväčším ľadovým úložiskom na Zemi. Obsahuje približne 90% ľadu sveta a 70% sladkej vody. Antarktída je jedinečný kontinent, pretože nemá pôvodné ľudské obyvateľstvo. Je to jediný kontinent, teda bez trvalého ľudského osídlenia. Celkovo je Antarktída rozdelená na východnú Antarktídu, ktorá je väčšinou utvorená vysokou ľadovou plošinou, a na západnú Antarktídu, ktorá je väčšinou pokrytá ľadovým pokryvom, ktorý pokrýva súostrovie horských ostrovov. Antarktída je najväčšia púšť na svete. Napriek tomu, že je pokrytá ľadom, ročne tam napadne len približne 5 cm snehu. Sám Jack tučniaka cisárskeho je jediným teplokrvným živočíchom, ktorý zostáva v Antarktíde počas zimy. Adele tučniaky žijú v Antarktíde. Vážia len približne 4,5 kg a dokážu sa ponoriť až do hĺbky 180 metrov pod vodou. Potom sú tu kryly. Hoci sú veľké, možno ako malá sponka, roje krylov v Antarktíde možno vidieť z vesmíru. Antarktída je prekvapivo populárna destinácia. Každoročne ju navštíví takmer 40 000 ľudí. Najväčšie veterné prúdenie na svete, Circumpolar Current, ječí okolo Antarktídy smer hodinových ručičiek. Pomáha presúvať sol, živiny, teplo a morský život cez hlavné oceánske panvy. Prvým človekom, ktorý prekonal Antarktídu na lyžiach, bola britská prieskumníčka Felicity Aston. Cestovala 1744 km za 59 dní medzi koncom roka 2011 a začiatkom roka 2012. Najhojnejším suchozemským živočíchom v Antarktíde je červ nematoda. V Antarktíde nenájdete žiadne kríky ani stromy. V Antarktíde sa nachádza aj sopka, teda najjužnejšia sopka na svete, ktorá sa volá Mount Erebus. Prvým potvrdeným videním Antarktídy v histórii bolo 27. januára 1820 čas ruskej expedície. Prvým zaznamenaným dieťaťom narodeným v Antarktíde bol Emil Marco Palma v roku 1979. Argentína tam poslala jeho tehotnú matku v snahe nárokovať čas Antarktídy. A teraz si povedzme niečo aj o Arktíde. Arktída je najsevernejšia oblasť na Zemi. Väčšina vedcov definuje Arktídu ako oblasť nad polárnym kruhom, čiarou zemepisnej šírky približne 66,5 stupňu severne od rovníka. Táto oblasť zahŕňa Arktický oceán, severné časti Škandinávie, Ruska, Kanady, Grónska, amerického štátu Aliaška. Arktída je takmer úplne pokrytá vodou, z ktorej je veľká časť zamrznutá. Práve ako sme si hovorili aj u Antarktídy, tak v Arktíde tvoria ľadovce až nejakých 20% vodnej zásoby Zemi. Antarktída je domovom pre množstvo úžasnej, divokej prírody, vrátane polárnych medveďov, arktických líšok, mrožov, tulení a veľrýb. V roku 1958 sa ponorka USS Nautilus plavila pod zamrznutým ľadom Arktického oceánu. Toto bol práve dôkaz, že obrovský ľadový pokryv spočíva na vode a nie na pevnine. Napriek mrazivým teplotám volá tento zimný zázrak domov približne 4 milióny ľudí. Medzi nimi sú aj domorodí obyvateľi Arktídy, Inuiti. Práve oni našli geniálne spôsoby, ako prežiť v jednom z najdrsnejších prostredí na našej planéte. Vďaka sklonu Zeme je v Arktíde aspoň jeden deň v roku, keď slnko nezapadá, a jeden deň v roku, keď slnko nevyjde. V severnom Grónsku boli zaznamenané teploty až do minus 70 stupňov Celzia. Jedným z fascinujúcich druhov, ktoré sa nachádzajú v Arktíde, je narval, často označovaný ako jednorožec mora. Prečo? No, samci narvalov majú rovný keľ, ktorý vystupuje z prednej časti ich hlavy a môže dorásť až do dĺžky 3 metrov. Slovo Arktída vychádza z gréckého slova ako pomenovanie pre medveďa, čož je Arktos. Ale to nie je kvôli už spomínaným polárnym medveďom. Odhaduje sa, že názov pochádza ako odkaz na dve súhvezdia, ktoré možno vidieť na severnej oblohe. Ursa Minor a Ursa Major.
alebo v preklade malý medveď a veľký medveď. Arktída, to by sa dal nazvať ako aj obrovská biela zamrznutá nádrž vody, odráža slnečné svetlo, to pomáha udržiavať oblasť chladnú. Zohráva tiež super dôležitú úlohu pri udržiavaní stability našej globálnej klímy. Práve americký prieskupník Robert Peary bol dlho považovaný za prvého človeka, ktorý dosial geografický severný pól. Udialo sa to 6. apríla 1909. No v 80. rokoch 20. storočia skúmanie jeho denníka z expedície a ďalších dokumentov spochybnilo, či skutočne dosiahol tento pól. Kombinácia práve navigačných chýb a chýb v záznamoch môže znamenať, že Peary sa dostal len na miesto 50 až 100 km od tohoto pólu. No dobre, tak to sme už asi na konci. Ďakujem za sledovanie, nezabudni na like, odber a zdieľanie, nech sa toto video dostane k viacerým ľuďom. Tak zase na budúce, čau.